verne a spoľahlivo. Za čias rímskeho cisára Augusta, keď nad Judskom kráľoval Herodes, poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazaret k panne, ktorá sa volala Mária. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a zatúni ťa moc Najvyššieho. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. V tých dňoch sa vydala Mária na cestu do istého judského mesta k svojej príbuznej Alžbete, ktorá tiež čakala dieťa. Alžbeta! Mária, ty prichádzaš ku mne. Požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod tvojho života. Len čo mi v ušiach zaznel tvoj pozdrav, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Velebí moja duša Pána a môj duch zajasal v Bohu, mojom Spasiteľovi. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia. Berte na vedomie, ľudia z Nazareta, že od rímskeho cisára Augusta vyšiel rozkaz vykonať súpis ľudu. Nariaduje sa všetkým, ktorí obývajú podrobené územia Galilei a Judska, aby sa zapísali v tom meste, odkiaľ pochádza ich rod. Jozef a jeho snúbenica Mária sa išli zapísať do mesta Betlehema. Pretože v Betleheme im nik neposkytol nocľah, uchýlili sa do biednej maštale. A boli v tom kraji pastieri, ktorí v noci strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich anjel Pánov a ožiarila ich Pánova sláva. Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Pastieri sa poponáhľali a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Rozšírili medzi ľuďmi radostnú zvesť o narodení Spasiteľa. Pri obriezke po 8 dňoch dali dieťaťu meno Ježiš. Potom ho priniesli do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. V chráme bol vtedy Simeon, spravodlivý a zbožný človek, ktorému Duch Svätý zjavil, že neumrie, kým neuvidí Mesiáša. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova. Lebo moje oči uvideli tvoju spásu. Náš Pán si vyvolil toto dieťa. Boh nech vás oboch žehná. Vykonali všetko podľa Pánovho zákona a potom sa vrátili do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Keď mal Ježiš 12 rokov, Jozef a Mária ho vzali so sebou do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Rodičia sa vracali. Išli teda naspäť do Jeruzalema a hľadali ho. Po 3 dňoch ho našli v chráme sedieť medzi učiteľmi. Odkiaľ je to dieťa, čo takto s nami hovorí? Je z Nazareta. Chlapec mal odísť s nami. Nehnevajte sa, že ostal tu.
Nad jeho odpoveďami žasli všetci. Dieťa moje, čo si nám to urobil? Tvoj otec a ja sme ťa všade s úzkosťou hľadali. Ako to, že ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ježiš sa vrátil s nimi do Nazareta. Napredoval v múdrosti, veku a obľúbe u Boha i u ľudí. Vlády cisára Tibéria, keď Pontský Pilát spravoval Judeu a Herodes panoval v Galilei, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznel na púšti